Vážení občania, srdečne vás pozývame v sobotu 2. augusta so začiatkom o 15. hodine na deň obce Štitáre. Môžete sa tešiť na vystúpenie folklórnych skupín Notármery, Alenu Valentíniovú, tým Habera Tribút a skupinu Atmos. Ďalej vám oznamujeme, v nedeľu o 17. hodine sa uskutoční futbalový zápas medzi Štitármi a FK Nitra. Opakujem hlásenie. Srdečne vás pozývame v sobotu 2. augusta so začiatkom o 15. hodine na deň obce Štitáre. Tešiť sa môžete na vystúpenie folklórnych skupín Notármery, Alenu Valentíniovú, tým Habera Tribút a skupinu Atmos. Ďalej vás pozývame v nedeľu o 17. hodine na futbalový zápas medzi družstvami Štitáre a FK Nitra. Tešíme sa na vás.